Ahojte, vítam vás opäť pri ďalšom novom videu, volám sa Dada. Dnes som sa rozhodla, že si spolu spravíme také jesenné líčenie, keďže jeseň nám teda začala absolútne v plnom prúde. Dnes je piatok 23. septembra, no a ja tu mám opäť po roku vytiahnutú paletku, ktorá myslím si, že svojimi farbami neodmysliteľne patrí k jesení, a to je táto krásna paletka od Profusion Gold Rush. Mám ju už teda takú dosť rozrybkanú, pretože sa mi tieto maslové tiene absolútne rozpadli. Takže to sa ospravedlňujem, že nie je nejaká esteticky krásna, ale podstata veci je, akú teda bude mať pigmentáciu. Rozmýšľala som, aké video dnes vytvorím, a myslím si, že toto bude najvhodnejšie video, ktoré by vás mohlo možno zaujať a presvedčiť o tom, že kvalita značky Profusion je unikátna a že určite, ak budete chcieť si kúpiť nejakú novú paletu, určite choďte na riano.sk alebo riano.cz a pozrite si paletky od Profusion, pretože sú famózne. No a teraz poďme už na to. Ja už mám teda pleťovku spravenú, no a poďme teraz už na prvý tieník, a to si vyberám z tejto paletky tieník Brown Sugar, ktorý si dám do vonkajšej časti ceruskovým štiecom a budem ho sústreďovať iba tuto v tej jednej tretine, v tej vonkajšej. V podstate si to tam, pigmentácia tejto paletky je neuveriteľná, do nej stačí absolútne urobiť iba ťuk a ona tie farby neskutočne ukáže. Nejako predstavovať ju nemusím, pretože video vlastne s touto paletkou som už robila, keď sa pozriete dozadu vo zozname mojich videí, tak asi rok dozadu. Tie paletky sú fantastické, tie tiene sú úžasne pigmentované, niektoré sú maslové aj nádherne, tie, ktoré sú matné, tak prenášajú tie farby jak ďabel. No a ja to budem takto iba ako keby vrstviť a jemne vyťahovať von. Toto je v podstate inak paletke taký najtmavší tieník. Tento Brown Sugar je to taká hnedá, teplá farba. Veľkým blendovacím štecom to teraz trošku rozmažem. Ďakujem za ohlasy pod posledným videom, respektíve názory vaše na celkom takú kontroverznejšiu tému, a to bolo binárny, respektíve nebinárny rod, ktoré sme tam rozvádzali, alebo rozvádzala som to v tom videu zo show na Netflixe. A preto som sa trošku chcela vrátiť ešte k tomu Netflixu, pretože to je celkom zaujímavá téma a chcela som vám doporučiť nejaké dobré show, ktoré tam teda sú a ktoré sledujem. Sú to všetko také súťaže, také show proste z Ameriky, z Anglicka, a sú to také súťaže, ktoré na ktorými nemusíte nejako extrémne rozmýšľať a ktoré sú skôr fakt taká zábavka, taký oddych, taký relax po napríklad celom týždni. Dnes je piatok, takže určite to zapnem a určite si nejakú zase show pozriem, nejaký diel. A chcela by som vám dať do pozornosti seriál, alebo teda show Love is Blind, ktorá teda už prebiehala, bola druhá séria, a k druhej sérii ešte natočili pár dielov, kedy sa vlastne ľudia z tej show stretli, a či už ako páry alebo ako priatelia, a teda mali nejaké spolu rozhovory, mali spolu nejakú akciu na nejaké chate a tak. A nechcem tu teraz úplne rozvádzať niečo alebo vysvetľovať. Ak by vás to zaujímalo, v podstate čo je Love is Blind? Love is Blind je show o tom, že ľudia, ženy s mužmi sa nevidia, stretnú sa len formou v bunkách žena-muž a nevidia sa a iba sa rozprávajú, a na základe týchto rozhovorov po pár dňoch sa teda muži rozhodnú požiadať tú ženu, ktorú v živote nevideli, o ruku.
No a prvýkrát sa vlastne stretnú až po zasnúbení, hej, s tým, že sa idú teda vziať, takže je to určite plné prekvapení, jednoznačne plné zvratov a na konci show vždy prebehne teda svadba s tým, že žena alebo muž, alebo teda nevesta alebo ženich sa nakoniec rozhodnú, že či ozaj si toho dotyčného už priamo pred oltárom, či teda povedia áno, alebo povedia teda nie, nezoberiem si ťa. A hovorím, teraz mi to tak trošku pripomenulo, pretože urobili ešte takú dokrutku, dotočili ešte k tej show nejakých pár dielov a bolo to ako veľmi zaujímavé. Dlho to človeka držalo v napätí. Nechcem povedať priamo, že v napätí, pretože hovorím, je to oddychová záležitosť. Ja by som tam dala vždycky taký veľký znak, neberte to vážne, lebo nad tým nemusíte nejako dlho rozmýšľať. A ja hovorím, ako Američania sú určite inteligentný národ a určite vedia, čo ľudí baví. A sama sa považujem za inteligentnú osobu, ale naozaj s kamoškou, s ktorou sa teda stretávam a ktorá je úžasne tiež zamilovaná do make-upu, rozoberáme tieto veci. Jedna z ďalších tém je jednoznačne tieto showky, tieto akcie a tieto zaujímavé programy na Netflixe, ktoré teda si navzájom buď posielame a potom, keď sa stretneme, tak o nich kecáme a veľmi sa na tom bavíme. No, ale hovorím, že Američania sú inteligentný národ, ale naozaj, keby ste si to pozreli, tak prvotne poviete, že Pane Bože, to, čo tam tí ľudia činia, áno, ale tak samozrejme, povedzme si, také show sú aj tu u nás na Slovensku, áno, bez servítky, áno, ja neviem, mama ožeň ma, alebo ktorá, alebo farma, hej, podľa mňa, no, to sú také programy, ktoré mňa teda osobne, poviem popravde, skôr vytáčajú ako bavia. Jednu dobu som to sledovávala, pozerávala, ale už nemám na to žalúdok, takže radšej si pozriem takéto americké, pohodové, naivné programy, kde proste sa ľudia zamilujú na celý život. Takže ale tak sranda, no a teda tento program Love is Blind je fantastický a potom, alebo teda teraz naposledy som videla, Môj brácha má prima holku. A to je vlastne show, alebo taká súťaž medzi súrodencami, ktorí prídu vo dvojiciach, zväčša muž, žena, ale aj niekedy prídu dvaja bratia, dve sestry, dvojičky a tak. A stretnú sa vo vile, hej, úžasnej vile, toto bolo natáčané vlastne v Francúzsku. A vznikajú medzi nimi prvé vzťahy. Vzťahy samozrejme s tým, že ten súrodenec je tam na to, aby vám robil takého kvázi dohadzovača. Takže teraz som to dopozerala, no veľmi som sa zabavila a zase opäť tip programu Čistá oddychovka, mozog môžete odložiť. A je to celkom prča a narehnila som sa pri tom, lebo musím vám povedať napríklad jeden taký mini spoiler, ale však to vám samozrejme nič nejako nebude hovoriť ďalej alebo nasvedčovať nejak, ako to dopadne, ale sa mi strašne páčilo, že tam bol jeden novodobý pár, novodobý v takom zmysle, že dali si pusu, objali sa a ženská na to zahlasila, že neverila tomu, že stretne niekedy takého úžasného chlapa, že zmenila názor o chlapoch a jednoducho ich puto je pevné, akože hej, dali sa dozadu 5 minút. Že ich puto je pevné a že neverí, že môžu byť chlapi aj tak úžasní, ako je tento. Hovorím si, dievča, si s ním 5 minút a ty vravíš, že ako otočil sa ti celý svet a neveríš tomu, že si mohla stretnúť niekoho tak úžasného? Haló, hovorím si, to je už dosť aj na naivnú 20-ku, áno. A ja som sa tak nasmiala, ale
oddychovečka, super program. A ide tam o to, že v podstate vytvoriť ten pár, zamilovať sa a vyhrať potom spoločne $100,000. Takže to tam aj jeden z tých párov vyhrali. Nebudem vám hovoriť kto. Pozrite si to, keď tak, je to zaujímavé. Miestami dramaticko-vtipné. Takzvaná tragikomédia. No, tak ja sa tu cickám s tým jedným tienikom, ale dá sa povedať, že tento tienik je veľmi podstatný, keďže je najtmavší a v tom záhybe najviac viditeľný a definuje vám v podstate tvar toho oka. Takže nechám to takto, ešte to trošku rozmažem a poďme na nejaký iný tienik. Rozmýšľam, ktorý si zoberiem, ale asi si zoberiem tienik Kamel. Kamel a ten si dám tiež na tú stranu, ako mám vlastne tento tmavý, ale skôr bližšie k vnútornej strane kútika. Tak toho tam vťupkám. Ten je taký jemnučko kapučinový, taký do hneča viacej. Ten prvý, ten brown sugar, bol viacej do červená. Alebo ešte teda, jak by som mohla vám poradiť, tak určite je dobrá show Too Hot to Handle, kedy sa stretnú ľudia, ktorí sa teda nepoznajú, nádherné ženy, nádherní muži, dokonalé tela, proste obrovská sexuálna príťažlivosť a myslia si, že budú na nejakom pobyte, kde budú môcť vyvádzať a budú môcť sa navzájom obšťastňovať a tak ďalej, ale potom neskôr prídu na to, že svoj apetít budú musieť skľudniť a budú musieť sa snažiť o nejakú sumu peňazí, a to takým štýlom, že nemôžu mať medzi sebou žiadny kontakt. Či pusu, či teda nejaké milostné akcie a v podstate hej, sex. Takže samozrejme, čo myslíte? Budú počúvať? Nie. Alebo si dajú len pusu a už sa im tým pádom odčítajú peniaze vlastne z toho banku, z tej veľkej sumy, z tej veľkej hodnoty. No, je to fakt tiež zaujímavé, je to takisto opäť ďalší ten typ toho oddychového programu, kedy určite nemusíte používať mozog a nejako extrémne nad tým veľmi rozmýšľať. Ale hovorím, je to proste na záver nejakého týždňa, keď máte toho dosť, naozaj veľmi príjemný program a veľmi vtipný a no, niekto to nazve možno, že je to trapné a ono to v podstate trapné je, ale je to veľmi oddychové, je to veľmi pohodlné, je to veľmi také easy, hovorím, nemusí sa nad tým nejako veľa rozmýšľať a mňa to jednoducho strašne baví. Idem ešte do odtieňu Slipper, ktorý použijem na kos pod obočím. Tak toto tam trošku presvetlíme. Toto je veľmi pekný telový tieni, ktorý tam dodá aj tomu obočiu takú dimenziu. To spravím si cutcrease a hneď som tu. No, cutcrease mám hotový a teraz idem ešte na tú jednu tmavú farbičku, to je Boost, ktorú ešte dám na tú farbu Camel. Tak toto trošičku ešte nanesiem. No a rozmýšľam, čo dám dopredu z tých farieb, pretože tie farby tu ponúka, bo tá paletka tu ponúka naozaj široké spektrum zlatej, takej šampáň. Aj táto je nádherná, tá je úplne že zlato-zlatá. Aj táto je taká už zlatomedená, toto je naopak taká šampáň, aj táto je krásna. Všetko je to veľce úžasne pigmentovaná záležitosť, takže naozaj je tu na výber.
Ja by som tam dala tú žltú a potom použijeme navrch nejakú trblietavú. Poďme do tejto farbičky Buttercup. Je to taká žlto-oranžová. No, chápete? Toto je dielo. Dielo. Wow. Toto vás proste jednoducho nesklame. A hlavne neomrzí. To sú nádherné, nádherné, nádherné farby. Tuto to iba trošičku takto rozmaznieme do tej tmavšej. To sa dá ešte pekne prepojiť. No a ešte ju dám trošičku ku kraju, k vnútornému kútiku, ale nechám tam ešte voľný priestor, pretože potom tam dám takú výraznú ostrú žltú. Ale na ten korektor si zoberte, že toto je... Je tam jemný šimer v tom tieni, ale inak v podstate je to matný tieň. Neskutočne sa prenáša. Pekne sa prilepí na ten korektor. Wow. A vôbec to neopadáva. Absolútne. Ja to ani môžem trošku oklepať preventívne, ale že by to nejako vyslovene opadávalo vôbec. No. A poďme teda na odtieň Busy Bee. Busy Bee. Ostrá, krásna, žltá. Ale tá už sa nám tak tuším nejaví. Či? Ale vyzerá to ako jedna farba. Ale v skutočnosti naozaj nie je. V reáli tá farba je oveľa žlčia ako na viečku. Nevadí, to sa zachráni nejakým lesklým tieňom. Jemnú linko ťupem, vidíte, že štetec držím úplne ďalej, aby som nejako to tam moc nerila. A poďme už do nejakého lesklého a rozmýšľam veľmi silno, že si dám tie stlačené glitre, konkrétne Goddess a skúsim to naniesť prstami. No, to je úplne neuveriteľné. Nádherné, nádherné. Ale rozmýšľam, že si to nanesiem so štetcom. A toho nemám teda ani prestriekaný a pekne sa to tam prilepuje. No ale ešte, aby som sa teda vrátila k tým filmom a k tým záležitostiam. Toto boli veci teda, ktoré by som vám odporúčila ako oddychovky z Netflixu. Ale predvčerom, v stredu, mala som narodeniny a išla som s kolegyňou a s jej sestrou na predpremiéru filmu Don't Worry Darling, čož je teda Neboj sa, miláčik, s Harry Stylesom. Ja toho chlapa zbožňujem. Ja milujem jeho hudbu, ja milujem jeho charizmu. Mám ho rada proste ešte, keď pôsobil v skupine One Direction. A ten chlapec teda to vie rozjet ako vo podstate hudobnej branži, tak aj vo filmovej. Neuveriteľne, ako sa mi ten chlap páčil vo filme Dunkirk, aj keď nie, že by tam mal nejak veľa replík, hej, rečových, alebo čo, ale jednoducho bol to dobrý film. Tak som čakala, že niečo podobné bude a veľmi kvalitné bude aj film Don't Worry Darling. No, takto chcem povedať, že ono ten film nie je zlý. Ja vám určite nebudem hovoriť, o čom to je a ako to skončilo a čo, pretože tuto nemienim byť spoilerom, pretože určite veľa ľudí z vás sa bude chystať na tento film, pretože ja keď som v stredu na ňom bola, tak to bola predpremiera. On ešte nebol, myslím, že neviem, či ani v Bratislave, hej? Alebo v Bratislave sa v ten deň premietal. Jednoducho, premiéra bola až na druhý deň, čiže včera.
štvrtok 22. No a my sme boli v stredu 21. a to teda bola predpremiéra. No a mám z toho také zmiešané dojmy. Tak ako ten trailer bol neuveriteľný. Inak, berem si ešte odtieň Winner. Je to taká studenšia zlatá. Skúsim si ju dať do vnútorného kutika na tú žltú. Trošku to tam potlačiť, lebo tá žltá sa mi zdá príliš taká teplá. No a neviem, budem rada, ak teda pôjdete na tento film a napíšete mi dole do komentára, čo si o ňom myslíte. Pretože nečakala som, že to teda bude takéto a že to aj tak dopadne, ako to dopadlo. Hovorím, opäť nebudem o tom rozprávať, že ako to bolo celé alebo ako to celé dopadlo, pretože naozaj sa to až na konci tak vyvrbilo, ale ja neviem, no. Predtým som naposledy bola na filme Maverick, áno, Top Gun 2, a to bola pecka. To mi akože uvalilo, jak sa povie, dekel. To milujem, bol to výborný film, bavilo ma to. Idem ešte naspäť do toho tieňa najtmavšieho Brown Sugar. A trošku ešte stmavím ten vonkajší kútik. No a to bola pecka. To teda, ak ste videli, určite uznáte, že to bol veľmi dobrý film. A kto ste to nevideli, tak určite si to už môžete keď tak stiahnuť. Pretože už som to, alebo online sa to dá pozrieť, už som to niekde videla. A to sa mi páčilo. Ale tak som si hovorila, že na aký film ďalší pôjdem, ten bude určite tiež fantastický. Nehovorím, nebol zlý, ale není to moja šálka kávy. No, nie. Ako som povedala dievčencom mojim v záchvate rehotu, nie je to moja káva šálky. A jednoducho, moc ma to nejako až tak nenadchlo. Harry Styles, fantastické obsadenie. Fantasticky to zahral, ale nie je to môj štýl filmu, ktorý by som mala rada. Inak ešte si brúsim zuby aj na paletku od Profusion, na paletku Kaleidoscope, ktorá je teda taká gigantická, obrovská. Tam sú krásne, nádherné, rôzne stlačené glitre, rôzne šínové a vysokotrblietavé tiene, lesklé. Takže fakt zaujímavá paletka. Kto ju máte, určite mi dáte za pravdu, že sú tie tiene fantastické. Ale nakoniec ako všetky, ja mám ešte tú paletku, myslím, že Festival. Aj tá je skvelá, aj s tou som robila nejaké looky teda na video. Dobre, ešte ideme do tieniku Likeable, ktorá je to taká, by som povedala, bežovo hnedá. Tu si dám ešte takto dopredu. A prepojím ten zlatý s tým hnedým. Trošku to rozmažem. A dáme aj linku. Ja si myslím, že to linku potrebuje. Idem skúsiť túto ceruzku od Gabriela Salvete. Len ja som mala veľmi veľký problém, že na prvý krát mi kreslila super, ale na druhý krát strašne sa neprenášala tá farba a tak to zadrhávalo to na viečkách. A pritom som ju mala aj takto položenú, že by mal vlastne v podstate ten ink stekať dole, ale neviem, nepísalo mi to nejako, tak vyskúšame, uvidíme, či to teraz pôjde. Ono možno ešte na tento hnedý tieň, áno, ale uvidíme, ako to pôjde na tie glitre. Takže ja som si urobila mihalnice, natrela a nalepila mihalničky od Catrice.
teda tie z tej staršej edície v tom ružovom obale. No a máme hotovo a ešte si dáme nejaký rúži. Možno niečo z tohto. Dáme si túto Maybellinku 60 polet. Ale to je moc také doružová. No, ja mám taký silný dojem, že opäť v ďalšom videu použijem Petrin tekutý rúž z kolekcie Petra Nude od teda Gabriela Salvete Nude Hills, lebo mám silný dojem, že to bude veľmi tomuto looku slušať. Takže poďme na to, kontúrku si nedám. Inak keď som pozerala teraz veľmi veľa tutoriálov na tieto paletky alebo na túto teda kolekciu Gabriela Salvete v spolupráci s Peťou, tak čím ďalej ma presvedčilo to, že som úplne happy, že som si zobrala tú Nude Hills, pretože keby že si dám tú Pillow Talk, tak to by som teda mala veľmi svetlé tie pery, takže toto je úplne ideálna farba a ideálne nudeková pre mňa úplne zvolená, takže teším sa, že som sa takto nakoniec uklikla. No a tu máme teda celý hotový look s paletkou Profusion Gold Rush, ktorá je teda mojou stálicou a bude mojou stálicou určite v tomto jesennom období. Spektrum teda tých farbičiek je nádherné, dá sa z toho urobiť obrovsky veľa lúkov. Ja som sa dala teraz do týchto glitrov aj z toho titulu, aby to nebolo podobné líčenie, aké som mala vlastne naposledy s touto paletkou asi minulý rok. Takže chcela som ich otestovať, ja som ich vlastne ešte neskúšala. V tých stlačených glitroch sú krásne, nádherné odlesky červenej, ružovej, zelenej a veľmi pekne to na očiach vyzerá. Takže ja som veľmi s týmto lookom spokojná, som spokojná s touto paletkou, určite ju nikde nebudem posúvať ďalej, určite je to vec, ktorú ak máte radi takéto hnedé, zemité, zlaté odtiene, tak sa do vašej zbierky určite bude hodiť. No a ja už sa s vami lúčim, dúfam, že vás trošku toto líčenie bavilo, možno aj ten pokec, možno si nájdete niečo z tých show na Netflixe a bude sa vám to páčiť a budete sa na tom zabávať, veď práve o to nám ide. Alebo možno skončíte na filme Don't Worry Darling a určite mi napíšte potom dole do komentára, aký ste z toho mali filmu dojem. Lúčim sa s vami, vidíme sa na budúce. Ahojte!